Královič, že teda, že či nemám nejakého záujemcu, ktorý by tú jeho parcelu kúpil, pretože oni parcelu predali. Za 3,80. Neviem, pochybujem, že to bolo 3,80. Bolo to 3,80. Ale jednoducho bolo to 3,80 vrátane vodnej pôdy dozadu, čiže tým pádom sa to vyriešilo a nevidím v tomto obchodnom prípade žiaden zase nejakú kolíziu záujmov. Takže dajte sa spýtať, vy ste ponúkli 3,80 v Skácelovi a mojej babke 15, ako ste prišli pri Skácelovi na 3,80. Zrazu vedie o 10 metrov na druhý opúsok vedľa. To je diametrálny rozdiel v ponuke, ktorú ste... Babke ste moje ponúkli, hovorím 15, Skácelovi ste dali 3,80. Ako to je seriózne? A nehovorím, že vy ste jednali za obec a keď prišiel pán Skácel podpísať na obec zmluvu, zrazu na titulnom liste je SK Office. Pán Jelačič, ty si tam bol? Kde? Keď sa tá zmluva podpisovala? Je čestné prehlásenie pána Skácela, bude na webe. Notársky overené. Nech sa páči, nech pán Skácel dáva na čestné prehlásenia. Jednoducho, ešte raz opakujem, jednoducho pozemok, ktorý má svoju úzučný pásik, ktorý má neviem koľko, 5 metrov a 400 alebo 500 metrov dĺžku. Prečo ste ho potom znovali? Pretože je personálne prepojenie SK Office cez pani Menhárovú, Andelovú na MO, DMR, UHS, kde je konateľom Keltoš, Menhárova, Andelová. Andelová robila aj s Keltošom, robia u vás advokátske kancelárii. Nie je to pravda, nevadí. Myslím si, že... Čo vám hovorí severný obchvat? Dobre, pán Jelačič, skúsme sa vrátiť k tomu, čo som pred chvíľou povedal. Neskakujte tu jak taký opičák. Normálne slušne vás poprosím, dostal som nejaké otázky, ja sa budem snažiť vám Chcete sa ma uraziť?